že keď budete chcieť niekoho odoberať, tak odoberajte. Počkajte, nájdem. Takže Lea Tuto tu. Ona má vynikajúce videa a odoberte si ju, ja neviem, lebo tak dobrá je. A potom si ešte môžete odobrať Evelyn Kroštenová. Ju si odoberte. Má tiež docela dobré videá. No a keď tak ešte si môžete niekoho nájsť, neviem, kto sa vám páči. Ja vám nerozhodujem, že čo si máte vyberať, ale napríklad môže byť to tak. Tak ahojte.